Obrovská novinka. Dnes začala revolúcia v tradingu. Prichádzajú doživotné alokácie. Bojíš sa, že prídeš o ďalší challenge v prop firme? Tak toto je minulosť. Darwinex Zero ti dá doživotnú alokáciu 100 000 eur. A game changer je to, že ti ju nezoberú ani keď máš drawdown. Máš ju jednoducho navždy. Navždy. A teraz pozor, u nás v Bullcafe sme pripravili súťaž, kde môžeš takýto účet získať úplne zdarma. Podmienky súťaže. Po prvé, daj follow na Instagram Bullcafe. A po druhé, napíš do komentára pod video, čo rád obchoduješ. Žrebujeme naživo 30. novembra spomedzi všetkých našich sledovateľov. Všetky informácie o doživotnej alokácii 100 000 eur nájdeš na našom profile, tak nezabudni. Komentuj video a sleduj Instagram Bullcafe.